kdo z téhle dvojice bude soutěžit. Krajšie oči v tejto súťaži ešte neboli. Ty máš také dve veľké kukadla. A navíc vyhráváš v soutěži o nejmenšího účastníka. Už teď je to jasný, nikdo menší už tady nemůže být. Dobrý večer. Dobrý. Ako sa volá srdiečko? Ja sa volám Lianka Oláhová. A prečo si sem dotiahla tatina? Stúčenca. Z Lučenca si ho dotiahla. A čo budete robiť, Lianka? Budeme spievať. Obidvaja? Ja a ja? Nie. A kto bude Iba spievať? ja. Iba... Hrať. Táta bude hrát. Áno. A co nám, Lianko, zaspíváš? Cigánske pesničky. Je. Na čo pôjdem domov? Keď nemám nikoho. Keď sa mi žení, mama daje k jednej zemi. Na čo pôjdem domov? Nechala ma žena s tromi malými deťmi doma. Nechala ma žena s tromi malými deťmi doma. Nechala ma žena. Ande ty reka lebala, som na kurníkách mi dala. Joj, ande ty reka lebala, som na kurníkách mi dala. Joj, ande ty reka lebala, som na kurníkách mi dala. Jsi úžasná, Lianko, úžasná, okouzlící, krásná holčička. A já tě chci vidět zas. No, mně se líbilo, že i když seš ještě malinká, takže si tam měla taky takový pěkný výraz při tom zpívání. A mohla bys mě ještě teďko prozradit, na koho ses tam pořád usmívala? Ona sa volá Carmen. Sestřička se jmenuje Carmen. Áno. Mne sa páčili aj tie úpravy, čo ste hral. Máte skvelé deti, ale ste dobrý klavirista. Do tohto povedz. Dobre, prepáč. Do mikrofón. Ospravedlňujem sa, dobre, budem do tohto hovoriť, Iranka, dobre? Prepáč. Tak ode mě máš ano a příště si zaspívaj zas, jo? Ďakujeme pekne, ďakujeme. Áno. Máte trikrát áno, postupujete. Ďakujeme. Ďakujem pekne.